pramení vysoko v horách. Je chladná, dravá a nebezpečná. No je aj bohatá, štedrá, slobodná. Hučiaca riava, napájaná topiacím sa snehom, mení smaragdovú vodu horských plies na bielú penu. Jej nespútaná sila unáša a obrusuje balvany, aby ich nižšie uložila na svojich brehoch. Belá je jedna z posledných divokých riek strednej Európy. Rieka, ktorá nám stále ukazuje, aká dôležitá pre život je nespútaná sila vody.